Dámy a páni, dnes nám začínajú play-off zápasy Ligy majstrov. Poďme si ich natipovať. Teda dúfam, že to stihnem vydať dneska, pretože inak by to asi nemalo žiadny zmysel toto video, že Filipeňo? Nevadí, ideme to skúsiť, poďme na to. Začneme teda zápasom Galatasaray Juventus. Toto je zápas, o ktorom si myslím, že môže byť jeden z tých, čo prinesú to najväčšie prekvapenie celých týchto play-off zápasov. Keďže Galatasaray má celkom formu a síce nebolo tam mnoho zápasov v minulosti, ale Galatasaray to tak historicky a Juventus celkom vie. Áno, bolo to dávno, ale myslím si, že Juventus stará dáma nemá až takú ideálnu formu na to, aby mohla uspieť s Galatasarayom. Možno to je odvážne tvrdenie, ale myslím si, že Galatasaray tento zápas zvládne, alebo teda tento dvojzápas. Odvážne tvrdenie na úvod, poďme ďalej. Borussia Dortmund, Atalanta Bergamo. Kokos, Nemci dali už na 2-0. Tak to asi pôjdeme hrať proti Nemcom, že? To sa dalo čakať. Dobre, Borussia Dortmund, Atalanta, tam si myslím, že to bude veľmi vyrovnaný zápas a že, alebo teda dvojzápas, hej, bavíme sa o dvojzápase, že to bude rozhodovať asi ten druhý zápas. Atalanta má výhodu, že hrá doma, no neviem si tipnúť. Ako osobne teda poviem, že radšej by som bol, keby postupí Borussia, keďže im viacej som k ním naklonený ako k Atalante, ale v tomto dvojzápase si fakt neviem tipnúť, takže tipujem, že postupí Borussia. Ja som extrémne zvedavý, koľko z týchto zápasov mi vyjde, to by bola sranda, keby som všetko povedal inak. AS Monaco, Paris Saint-Germain, tam si myslím, že aj keď Paríž nemá ideálnu formu v tejto sezóne, tak už sa hrá play-off, vieme, čoho je Paríž schopný a tie skúsenosti sa tam preukážu. Takže na dvojzápas, aj keď sa druhý zápas hrá v Parku princov, to je ďalšie plus, tak na dvojzápas postupí Paríž. Viem, že čakáte na Benfica Real Madrid, necháme si to nakoniec samozrejme. Karabach Newcastle, tam si myslím, že je tiež favorit celkom jednoznačný. Karabach síce mal tú skupinovú, alebo teda, ako to povedať, ligovú fázu Ligy majstrov, fakt, že skvelú, bol to jedno z najväčších prekvapení, ak možno nie najväčšie, v tom pozitívnom slova zmysle. Každopádne Newcastle si myslím, že nemá síce až tak viac skúseností ako Karabach, aj keď má, ale Newcastle bude jednoznačne podľa mňa favorit a aj víťaz tohto dvojzápasu. Bodo Glimt Inter, tam si myslím, že tiež je favorit aj na papieri celkom jednoznačný. Bodo Glimt môže ťažiť ale z toho prvého zápasu, ak teda dokážu doma udolovať nejaký dobrý výsledok, tak na San Sire úprimne neviem, či môžu uspieť. Budú ťažiť fakt z toho domáceho zápasu. Ak sa im tam podarí uspieť a budú mať tú eufóriu, môžu pomýšľať možno v tom druhom zápase na nejaký zázrak, ale myslím si, že Inter v tomto dvojzápase tiež jednoznačne postupujúci. Klub Bruggy Atletico Madrid. Tam tiež Atletico bude ťažiť z toho druhého domáceho zápasu. Ono sa to nezdá, ale keď druhý zápas hráte doma v takomto play-off dvojzápase, je to obrovská výhoda. Bruggy dokážu potrápiť favoritov, videli sme to konec koncov aj v tej ligovej časti, ale Atletico podľa mňa dokáže postúpiť bez väčších problémov, takže opäť z tohto dvojzápasu postupí Atletico Madrid. No a Olympiakos Leverkusen, tak Nemci sa predstavia na horúcej gréckej pôde, čo akože značí, že to úplne nemusí byť prechádzka ružovou záhradou, ale opäť Leverkusen hrá druhý zápas doma. Farmaceuti majú výbornú formu, takže myslím si, že z tohto dvojzápasu že celkom suverénne postupí Leverkusen. No a poďme na Benfica Real Madrid. Najskôr sa teda vás opýtam, ako vôbec predikujete tento dvojzápas? Či si myslíte, že Benfica dokáže opäť a raz zaskočiť Real Madrid? No v prvom rade by sme si asi mali dávať pozor na Trubina. Ale Benfica má tiež výbornú formu, oni od toho zápasu s Realom Madrid ešte neprehrali. To platí ale aj o Reale, keď si to tak zoberieme, že od tej prehry s Benficou tiež prišli 3 výhry v lige a dobré naladenie sa na tento dvojzápas. Ak to teda ale máme brať tak, že ktorý z týchto dvoch tímov postupí, ja si myslím, že asi nemôžete čakať odo mňa, že teraz poviem, že postupí Benfica, aj keď ten dnešný zápas v Portugalsku bude kľúčový k celému dvojzápasu. Samozrejme vieme, že Real doma dokáže zázraky, ale stále to už nie je ten Real, čo z minulých rokov poznáme v tej Lige majstrov, ale chcel by som vidieť jednoznačné potvrdenie toho, že chceme sa Benfica revanšovať za to, čo sa stalo, že sme prišli kvôli ním o tú top 8. Takže dúfam, že Real Madrid postupí a že zvládne tento dvojzápas. Takže verím, že Real Madrid postupí a úplne v pohode tento dvojzápas, alebo nemusí to byť úplne v pohode, hej, je to Liga majstrov, môže sa stať čokoľvek, ale verím, že ho zvládne. Takže toto by boli moje predikcie na play-off zápasy Ligy majstrov. Napíšte tie vaše určite dole do komentárov, hoďte odber, dajte si zvonček, aby vám neušli ďalšie videá. Ak vás zaujíma, odkiaľ mám tieto neskutočné dresy, tak Kickwear Slovakia zľava Filip 10, máte tam 10% zľavu. A ak by ste chceli personalizované chrániče, ponožky alebo hocičo iné, fallshop.com a tam nájdete všetko potrebné. Kód PENO10, PENO10, aby sme boli korektní, není tam N, je tam PENO10 a tiež 10% zľava. Ja sa s vami lúčim, čaute!